Ty kurva jedna, choď zarábať peniaze s telom, ty štetka. Určite si pamätáte DJ Andrea, to je tento tu týpek z Mami ožeďma, ten, čo vymýšľal nový Windows. Pracujem na jednom Microsofte, na jednom softvéru. Tam sa bude volať Windows Media Profesionál. Tak Čavo bude teraz v novom podcaste. Ľudia na to samozrejme reagujú v komentároch a Andrejko sa rozhodol, že im bude odpovedať na tieto komentáre. Samozrejme inteligentne, jak to on vie. Nejaký týpek mu tu zo strany napísal, že nový vynálezca programu Windows a Andrej, že upchaj macery, chuj do pisku, ty degeš pojebanú, dobre? To, že má gramatiku ako negramotný analfabet, dement, debilný, dyslektický, z Malčíc, to netreba asi ani komentovať. Ďalší koment. On by sa hodil do takej show, veď medzi nimi nevidím rozdiel. Aj ty by si sa hodil do reality show Psychiatria hľada debilov. Originál tam zapadneš. Ale najviac to schytala túto Barborka, ktorá napísala dvaja kokotia Tonko. A Andrejko zachoval chladnú hlavu a napísal jej: ty kurva jedna, choď zarábať peniaze s telom, ty štetka. A neotrávuj, nepíš tu pičoviny, lebo si trápna piča, ty vykurvená piča. Čajka je dvojitá piča. Trápna ešte aj vykurvená. Ja do piči, teším sa na ten podcast, Gajzo. Ako moderátori tam okrem Andreja má byť ešte aj Tonko a farmár Štefan s čnočkom, takže to určite bude ultimátna pičovina, ktorú si určite pozriem. A pevne verím, že Andrej napíše aj mne sem komentár, aký som skurvený kokot vyjebaný. Ja to som to tak prerobiť, že proste tam bude niečo zo 7, niečo z Linuxu, niečo zo 98, niečo zo XP, proste zo všetkých Windowsov, čo sú.